kamošovi zo základnej a.k.a. Nevidel som ho už 3 roky, tak teraz sa stretneme. Hej. A repujem. A jamujem. Natáčaj to. Takže dneska večer. Počkej, padne mu to, padne. Dneska večer to príde. Čo kam? Do. Ty sem. Alebo sem? Môžeš aj tam, aj tam. Pozri sa, koľko to máš na výber. Ja mám také možnosti. Nie, nemáš frajera. Nemám. Že ne. Ty čo nemáš? Ty, jak ich A ja som nevíš? čo? Čo som ja? Ja tu mám. A kde je Ungi? Ja už Ungi už nechodím. On je minulé. Dobre je to torta? Ja som podička, len si musím dať víno. Povedz mi niečo, Lucia, niečo pekné. Alebo ukáž mi niečo pekné. Jaký nepan je. Lucka, ukáž alebo povedz mi niečo pekné. Čo ti mám ukázať? Tak povedz. To je pekné. To ťa učili, že je pekné? Podľa mňa to nie je pekné. Jana, povedz mi niečo pekné. To bolo pekné. Natáčaj to, čo hovorí. Čau, Anďo. Nero fotku. Čau. Nerobím fotku. Nechoď ma. Hýď sa, nechoď ma. Dobre, nebudem ťa fotiť. Odchod nás. Nechoď ma. Čo, Anďo, ideme žiť? Nechoď ma. Prosím vás, fotograf, odfoťte nás. Nechoďte ma. Prosím si fotku. Nepočúvajte ho, prosím vás. Roman, ale my sme zaznamení, my sme kameru. My najlepší kameru. Ešte raz. Anďo, je ti dobre? To robíš? Prečo to robíš? Prečo toto robíš? Prečo to piješ? Je to moja kofola. Lebo tu je Renátka. Prečo mi dáš piť z svojho pohára? Ti chutí. Nefoď ma. Proste, Hinco. I love you so much. No, povedz mi čo. Hinci, ty to točíš, že? Ty to točíš. Ja to fotím. Robím ti momentky na zajtra. No, nebudem hovoriť po anglicky a nebudeš ma fotiť, nepoď ma Hinco. Ale tak budem fotiť ju. Foď ju. Renátka, čo si myslíš o dneskašku? Čo si myslím o čom? O dneskašku. O dneskašku, že je veľmi super deň. Have a nice day. And insurance company. Čo? Insurance company. Nedávajte tieto fotky nikde na Facebook. Nedávaj na Facebook. Facebook už není. Scotland is beautiful country. Which have the highest mountains. Jano, čo hovoríš na týchto opilcov? Very nice, man. Very nice opilec. Yeah, man. What's up, man? I got fucked up right now. Chutí ti? Yeah, man. Nevadí, že dneska je have a nice day. Milujem tento deň, pretože som tu s Anďom. To je môj manžel budúci. My boy. A my boy and... Ja ju opustím, takže preto si ho zobre. Traveling around the world. To je môj boyfriend. Okay. And this And is I love American. her. This is American student from USA. So much. Ty sa iba tvár. He's very drunk. Because I drank Coke. He has drunk wine. Red wine. Yes. He's drunk. You can look at it.